Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na záhradný kultivátor Parkside so spaľovacím motorom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Značka Parkside pre túto sezónu pripravila kopec noviniek pre dom a záhradu. Jednou z nich je aj záhradný kultivátor so spaľovacím motorom objemom 150 cm3 a výkonným motorom až 2,7 kW. Dokáže rozrábať pôdu o šírke 56 cm s 24 lopatkami a maximálnou hĺbkou až 26 cm. Jeho cena je niekde okolo 270 € a poďme na to, odbalíme ho. Už teraz z balenia je zrejmé, že niečo nebude v poriadku, pretože je vidieť na plastových prvkoch dosť veľké preťaženie plastov. Tie blečie farby znamenajú, že tu bol nejaký ten náraz, čo znamená aj to, že kryt na filtri je zo spodnej strany deformovaný a je tu taktiež vidieť únik oleja. V balení nájdeme všetko potrebné príslušenstvo pre montáž, je to takmer celé zostrojené, stačí poskladať rukovete, nahodiť motičky a blatníky a uviesť stroj do prevádzky. Tak pani, moje prvé dojmy z toho, ako som to poskladal, je to celé dosť poddimenzované, tá konštrukcia je veľmi slabá, celková hmotnosť zariadenia je to veľmi ľahučké, takže som zvedavý, ako sa to bude ponárať do zeminy a ako to pôjde, či to len nebude skákať na zemi. Sú tu konštrukčne podľa môjho názoru celkom slabo spravené riadítka, udržané cez plastovú prechodku a skrutky. Je to trošku slabé. Ak sa to podoťahuje, je tu dosť veľká pravdepodobnosť na zlomenie, ale nepredbiehajme. Ovládanie na jednej aj druhej strane s poistkou, uvoľnenie spojky, no a motičky, to ste už mohli vidieť, je ich tam 24, poškodená plastová časť, to sme si ukázali, objem palivovej nádrže nie je známy a poškodený filter, plastová časť zlomená, je taktiež vidieť zatečenie oleja, keďže to v preprave muselo byť prevrátené, takže po tom prvom štarte bude celkom dosť dymiť, ak sa mi ho aj podarí naštartovať. No je to OHVčko, klasika, zapalovacia sviečka, madlo pre jednoduchší transport, ak by sa to vpratalo niekde do auta. Nemá to beznástrojový systém,
demontáže, rukovete, takže je potrebný kľúč. No a štartovacie lánko s držiakom. Toto je podľa môjho názoru veľmi slabé a som zvedavý, ako to bude chytať. No a samozrejme výfuk a otvor pre mazací olej, ktorý je potrebný naliať ešte pred prvým štartovaním, pretože motory chodia vždycky na sucho. Je tam aj nejaká tá rýska. Takže poďme na to, uvedieme ho do prevádzky. Takže je tu veľká škoda, kultivátor sa mi nepodarí naštartovať, pretože sú tu ulomené plasty. Už bolo vidieť, že tie plasty boli niekde poškodené, bolo to namáhané. No a bohužiaľ kultivátor nebudem vedieť odskúšať, pretože štartovacie lánko už prešmykuje. No a celé od začiatku to sprevádzajú problémy, véko musím držať, pretože je ulomené. Štart je následne veľmi ľahúčky, ale akcelerácia absolútne nereaguje, takže to ide iba na voľnobeh. Ak zmačknem spojku, ide to veľmi pomaly. Celý problém akcelerácie motora je spôsobený tým, že ak zatiahneme lánko, pružina jednoducho nepotiahne ďalší mechanizmus, tým je regulácia plynu odstavená a je to spôsobené iba tým, že nádrž je pritlačená k motorovej časti a kovová časť sa zasekáva medzi nimi, nemá tam teda žiadnu vôľu, môžete vidieť. No a je to spôsobené na 99% tým, že stroj dostal šupu v preprave. Do ďalšieho dňa mi zalepené plasty vytuhli, tak snáď to niečo vydrží, aspoň pre odskúšanie. Taktiež je už osadená nádrž, tak ako by mala byť. Mechanické časti majú peknú vôľu. Takže si to poskladáme a uvidíme, ako to bude fungovať v prevádzke. Taktiež som zlepil plasty pre veko filtru a tiež som vypral filter, aby nebol od oleja.
Tak robota ešte nie je dokončená, sme opäť v dielni, pretože táto časť, ktorá slúži na hĺbku zanorenia, vôbec nedrží, aj keď sa zaistí sponkou. Tak som sa rozhodol chytiť a zazvárať to napevno, pretože to non-stop vypadáva. Rotavátor sa znova dostavil do dielne na servis, pretože sa ohlo upevnenie hĺbkového dorazu. Kvôli stratenej vôli sa preniesol tlak na konštrukciu a už sa zohla, takže to bude musieť znova upraviť. No a teraz je pôvodná vôľa späť, takže by sa to už nemalo prehýbať a bude to držať. Do ďalšieho dňa mi v záhrade ostalo rozpracovať ešte malý kúsok pôdy. Stihli sme už čo to zasadiť, ale popri rotavátorovaní a sadení som musel ešte riešiť začistenie spodnej stavby pre izoláciu základovej dosky, čo je veľmi dôležité. A mohli ste vidieť aj tie drobné problémy, ktoré som musel riešiť. Opravy boli nutné pre dokončenie. Po úprave konštrukcie je vidieť a aj cítiť pri práci veľké zlepšenie. Rotavátor krásne drží stopu pri plnej hĺbke zanorenia, drží os a krásne kultivuje jemným pomalým pohybom, rozrába krásne pôdu do krásnej hĺbky zhruba 20 cm, absolútne bez problémov. Tá pôda je krásne sypká, paráda. Teraz je to vynikajúci výsledok.
Tak a máme tu záver. Nezoraná a nezrilovaná pôda na jeseň nám teraz na jar s kultivátorom dala poriadne zabrať. Podarilo sa mi obrobiť zhruba 350 metrov štvorcových, kde už máme aj čoto posadené. A myslím, že pôda je celkom pekne rozrobená, bola miestami veľmi tvrdá. Kde tu chodil aj báger, keď sme pri výstavbe prenášali zeminu do záhrady. Pôda je rozrobená do hĺbky kľudne aj 20 cm, veľmi pekne nasypko, takže je vhodná na výsadzbu jarnej zeleninky, čo je super. Čo sa týka stroja, motor má dostatočný výkon pre šírku záberu 56 cm na 24 motičiek, ktoré sa zanoria po celú hĺbku, funguje fajn. Vládze to, spojka neprešmikuje, čo je fajn. Ako som predpokladal, konštrukcia je extrémne slabá. Sú to veľmi tenučké plechy, ktoré sú prelisované a tu ste mohli vidieť deformovanú časť, ktorú som musel opravovať. Po oprave ten kultivátor pracoval o mnoho lepšie, pretože tu bola stabilita pri vedení do záberu, čo bolo fajn. Je tu nevyhnutný kývavý pohyb správa doľava, aby kultivátor mal aký taký pohyb. No a celkové problémy na začiatku, keď som ho rozbalil, mohli ste vidieť, prišiel mi poškodený z prepravy, udreté plastové časti, polámaný filter, ktorý je na konci čistý, to je fajn. Spotreboval som zhruba 4 až 5 nádrží, no a zalepoval som plastovú krytku na štartovacie lánko, to je opäť polámané, to budem musieť kúpiť nové, pretože takto mi to už asi nevyreklamujú. Takže jediné, čo by som vypichol, je slabá konštrukcia, ktorá je potrebné upraviť. Tie riaditka, to je tiež jedna záverečná kapitola, ktorá bude mať za následok deštrukciu alebo úpravu, pretože vidíte, pri jemnom zatlačení sa to celé prehýba a tu s kultivátorom musíte pracovať tak, aby ste ho kývavým pohybom prenášali sprava doľava, aby sa dostával pekne do pohybu. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!